Dobrý deň, milí priatelia. Prihováram sa vám naozaj po veľmi, veľmi dlhej dobe, ale dúfam, že s o to zaujímavejšími informáciami. Opäť sa vraciam k nahrávaniu krátkočkých videí, čo sa týka zmien, prípadných noviel v oblasti mzdového účtovníctva a personalistiky. Tí, ktorí ste tu prvýkrát, moje meno je Marta Weberová. Čo sa týka mojej osoby, môžete si prečítať na mojej webovej stránke, adresu tu vidíte. A takisto na tejto webovej stránke nájdete rôzne zaujímavosti ohľadom miest a personalistiky. Zatiaľ je všetko zadarmo, sú to informácie pre vás, ktoré vám majú pomôcť vo vašej práci. Ja verím, že to tak aj bude. Je potrebné pri každom mojom videjku sledovať dátum, ku ktorému bolo zverejnené. To znamená, že k tomu dátumu tie informácie v tom videu sú platné. Je to dôležité práve preto, že tá rýchlosť zmien a noviel, ktoré u nás prebiehajú, je naozaj raketová a to, čo dnes zverejníme, už zajtra o týždeň nemusí platiť v celom takom rozsahu, ako bolo uvedené. Preto sa všade aj v komentároch snažím uvádzať dátum, ku ktorému bolo video nahrané, aj v tom videjku to teda povedať. Takže dnes nás čaká veľmi krátke videjko. Hneď na ďalšej strane si o ňom povieme trošičku viac. Teším sa, že ste sa vrátili, alebo že máme nových záujemcov o túto oblasť a verím, že vám to pomôže. Tak, poďme hneď do toho. Dnes je 21. januára 2026, takže k tomuto dátumu sú informácie v tomto videu platné a dnes sa budeme venovať prekažkám v práci. Prekažkám v práci, kde máme dve zaujímavé zmeny. Aby som hneď neprešla len k tým zmenám, tak si povedzme aj všeobecne o prekážkach v práci. Sú to vlastne obdobia, kedy zamestnanec nemôže prísť do práce a nemôže z nejakého vážneho dôvodu plniť svoje pracovné úlohy. Pripomínam, že teda pracovný vzťah vzniká na základe pracovnej zmluvy. Zmluva akákoľvek je právnym aktom a teda nás zaväzuje k niečomu, čo sme v tej pracovnej zmluve, pracovnej náplni, prípadne v tých prílohách sa zaviazali plniť. Nože v každej tej pracovnej zmluve máme uvedený aj nejaký náš rozsah pracovného času. Najčastejšie, alebo podľa zákona, by mal byť uvedený ako týždenný pracovný čas a potom nám následne zamestnávateľ určí našu pracovnú dobu. No už a ten týždenný pracovný čas je teda ten náš fond pracovného času, ktorý my sme sa zaviazali, že odpracujeme, že teda tomu zamestnávateľovi sa zavezujeme, že tieto hodiny strávime v práci a on sa zase zaviazal, že nám za to zaplatí, za prácu, ktorú v pracovnej náplni máme uvedenú ako našu pracovnú náplň. Nuž a keď my do tej práce nemôžeme z nejakého dôvodu prísť, tak jasné, musíme sa starať o ten náš zmluvný akt, o tú pracovnú zmluvu. A ak o tú prácu nechceme prísť, alebo ak nechceme byť za neprítomnosť perzekuovaní, sme povinní sa buď na tej neprítomnosti so zamestnávateľom dohodnúť vopred, ak je to možné. Ak to možné nie je, tak bezodkladne mu oznámiť, prečo sme do tej práce neprišli. Nuž a následne teda aj vydokladovať, že to, prečo sme do tej práce neprišli, je naozaj pravda a teda priniesť nejaké to potvrdenie, že tá naša neprítomnosť skutočne bola
zo závažných dôvodov. Tie prekažky v práci môžu vzniknúť, teda to, keď pre nás, keď nemôžeme pracovať, keď pre nás tá práca nie je aj na strane zamestnávateľa. Tam sa nič nezmenilo na strane zamestnávateľa, pokiaľ vznikne prekažka v práci, teda nemôže nám prideliť v tom našom pracovnom čase podľa tej našej pracovnej náplne prácu, tak v podstate má dve možnosti. Buď nariadi dovolenku, môže, nemá tam obmedzenia, teda samozrejme, keby chcel tú dovolenku nariadiť v dlhom rozsahu, tak musí dostatočne dopredu, ale môže, alebo potom, keď sa tak nerozhodne, alebo my už dovolenku nemáme, tak potom sú to prekážky na jeho strane a musí nám za to, že nemôžeme pracovať, zaplatiť. Na strane zamestnanca sa tie prekážky delia na platené a neplatené, s náhradou mzdy a bez náhrady mzdy, lebo teda v tých našich osobných vzťahoch môžu nastať rôzne desiatky dôvodov, prečo my do tej práce nemôžeme prísť, a tak zase aj ten zákonník práce rozdeľuje tie naše prekažky na platené a neplatené. V rýchlosti sa k ním vrátime, aby sme si potom mohli povedať aj tie novinky, ktoré tam sú. Takže ideme ďalej na ďalší slajdik. Toto bolo len také rýchle opakovanie, kde sa nič nezmenilo.